Takže ahojte, vítajte u dnešného od začiatku. Takže ahojte, vítajte u dnešného videa a dnešné video bude, čo nosím v tejto dobe najčastejšie. Takže vrhneme sa hneď na to a chcela by som sa vám ospravedlniť všetkým, ktorí ma pozerajú, že som dlho nedávala videa. Preto ja vám poviem aj dôvod, lebo som mala skazený mobil a tak. No dobre, rozkecala som sa a ideme na to. Ako prvým doplnkom je táto bunda. Kúpila som si ju v Pointe, bola strašne lacná, 8 eur a je to taká letná mikina. Takže táto bunda sa úplne hodí do každého letného počasia. Či je to už dážď alebo čo. Druhou vecou sú takéto kraťasy s trakmi. Nosím ich hlavne na plaváreň alebo keď sa idem kúpať a sú fakt bombové. A ideme na ďalšiu vec. Ďalšou vecou je táto sumka na štýl kraťase a k tomu som si kúpila aj, takéto tričko a je to super. Ďalším doplnkom sú tieto šaty, nosím ich na slávnostné podujatia a úplne sa v tom dobre cítim. Ideme ďalej. Ďalšou vecou je takéto tričko, kde je napísané You Smile a je to také pohodlné tričko. A potom tu mám takéto športové šaty, kde sú šňúrky aj na kapuce. A strašne sa mi tu páči, že keď ty dáš kapucu, tak je tu takáto diera. A je to úplne top, takéto športové. Ideme ďalej. Ďalším doplnkom je tu takýto. To je na štýl pyžama a sú tu také tepláky. Úplne super. A ideme ďalej. Ďalšia vecou alebo topánkom sú tieto vansky, ale sú falošné, nemám ich pravé a nosím ich skoro každé leto a sú top. A posledná vec, není to ani vec, není to ani, vlastne je to zvieratko a je to moja mačičko, ktorú nosím všade so sebou. No toto je moja mačička a to bol asi posledný doplnok. A chcela by som sa vám veľmi ospravedlniť za to, že som robila raz vec, raz doplnok. Vec, doplnok, to nie je to isté. A za to, že mi raz padol mobil. Prečo mne? No a toto bude asi koniec dnešného videa. Dúfam, že sa vám video páčilo, lajkujte, komentár a budem rada, keď budete zdieľať. A to je koniec.